Jo, čaute ľudia, tady Vojtěch a ignorujte pes a môj bordel v pozadí. Jednoducho som natáčal videjko, nie. No a som si uklízel, vieš. A ideme na toto videjko. Inak iný uhel, uh, neviem, som takto natáčal to videjko, tak som to tak nechal. Hej, a akože ten neporiadok je veľa vidieť, ale hej, to nie je podstatné. A ideme na toto videjko. Rest reakcia na Kuka. Gogo je späť. O zlých vzťahoch s youtubermi Selasím a jeho... Gogo je späť. O Aha, zlých vzťahoch s youtubermi dávam Selasím like. a jeho Ideme na to. osobnom živote. Čo sa stalo medzi tebou a Selasím? Úprimne, rozišli ste sa s ľudskou v dobrom, udržujete ešte nejaký kontakt, urob Šiška Face. V pohode, ja sa za to nehábim, je to tam. Ahojte, ja som Daniel Sebastian Štrauch alebo Gogo, vítajte v Close Friends od Refresheru a dneska idem odpovedať na vaše otázky. Teraz sme dohrali. Daj mi pokoj. S ktorými YouTube kolegami si ešte v kontakte? Asi najčastejšie sa stretávam s Mentom, s Gamerom, s Osmusom, s Prážakmi teraz celkom dosť, s Houseom, s Dušanom som bol párkrát na pive za posledné roky. Ale chcem sa pripomenúť viacerým, keďže ten formát, čo som začal robiť na YouTube, Nabite Talk Show, som začal, že som si pozýval zaujímavých ľudí. Ale zistil som, že vás Negameuje YouTube teraz. až tak nezajímajú zaujímaví ľudia, čo ma mrzí, lebo som chcel priblížiť ich business stratégie, úspechy. Ale vás zaujímajú ľudia, ktorých ste spoznali so mnou behom tých rokov, čo sú youtuberi. Takže viac sa budem sústrediť na to pozývať si hostí, ktorých poznáte a sú to tí kolegovia práve. Urob Šiška Face. Hej, to no tak to je raz za rok fajn. príde tento request, že stále to vieš, v pohode, ja sa za to Čo ti jebe to tam. mať cez deň, ho tam najnožčí. Je to tam. Máš ešte Origo Šišku? Už som mu vypáč, on je sran. Akože by the way sa divím, že on sa ten gamer sa neodhalil stále. On sa neodhalí, hádám, nikdy. Ale jednoducho sa divím, no, lebo on natáčal s Gogom také. Veľa toho natočili spolu a tak, no. Inak neviem, kdo je Rasto. Rasto dal 200 Ečok, som tedy napísanú, hádam. Ale čo som chcel povedať? No som Rasto, videl som ho viackrát, tak neviem, ak toto videjko nemôže byť veľa staré, lebo ja poznám to originálne. Takže neviem, Rasto taký sugar daddy. Strandujem, 2025 možno takú odpoveď. Mám. A mám ich ešte oveľa viacej. Niekde v pivnici, v krabici mám od vás listy, platím si sklad, kde mám tisíce kusov starého merču, aj darčeky od vás, takže vážim si tie veci, mám to. Čo sa stalo, že už nič nevydávaš? Budeš ešte niekedy pokračovať na YouTube? Naposledy som dal videjko z pražského bytiku a potom som robil video mojich obľúbených reštaurácií na Letnej a takéto série ma bavia. Už trošku dospelejšie by som to povedal ako to, čo som robil kedysi, že prvý rok v Prahe som strávil tým, že som chodil do reštaurácií, do barov, spoznával to mesto, venoval sa kamarátom, ktorých som roky zanedbal, takže ja som extra fajnšmeker a dosť som aj spendoval týmto spôsobom. A príde mi škoda to nezdieľať s vami, keďže viem, čo je dobré a môžem to navlogovať, okomentovať, odporúčiť. Toto je formát, ktorý určite môžete čakať. Nevydával som, lebo som sa dal na inú cestu, a že som bol vyhorený, čo sa týka YouTube a chcel som ľuďom ukázať, že viem robiť aj iné veci, tak teraz sa venujem režii reklám hlavne. Tak určite si to podpísal na psychickom zdraví, keďže Cool. 15 som vydával že aktívne. To a musí bol byť na to piču, jediné, ale čo no. som poznal vlastne. Že Začal úplne som od mlada, chápeš? pracovať ešte ako tínedžer a robil som iba toto, nič iné som Nereagoval takže som na toto som to videjko. podpísal aj úzkosťami a takým, hovorí sa Asi tomu, nie. imposter syndrome. Proste, že Mi to si je v takej také škatulke povedomé. a rozmýšľaš, či vieš niečo iné, či toto je tvoja cesta do konca života a riešil som to v sebe dlho, no. Akože Boli viem, že aj som originál týždne, kedy som videl. nedokázal nič urobiť. Kreativita nula, energia nula, Neviem. človek veľa spí. Rozišli ste sa s ľudskou v dobrom. Neviem. Možno túto restovú reakciu nahral tento čávo Flydex, tak neviem. Možno reagujem znovu a zas, neviem, no. Udržujete Uvidíme. ešte nejaký kontakt? Áno a áno. Ale tak to si verím, že ste pochopili aj z toho spoločného príspevku a neviem, Bol by som keď máte ako vzťah chuj, na úrovni a kokos. fakt
To, čo sme mali my, bolo 7 rokov a bolo Ale to hej. od strednej školy a vyrastali Čo sme sa dá spolu, robiť? rástli sme spolu, ale tie cesty sa rozídu, keď človek dospeje a zistí, že je niekto iný ako bol, keď mal 16-17, takže to bolo prirodzené. Ale má môj veľký rešpekt, maká na sebe, klobúk dole. Občas sa stretneme a je to fajn. Ako ste sa spoznali s Aničkou? S ktorou? Srandujem, to je blbý joke. A znie to jak z filmu, trošku klišé, ale spoznali sme sa vo Francúzsku na horách, pretože nás pozvali ako influencerov mňa zo Slovenska, ju z Čiech, na promo eventu Snow Attack. Je priateľ To je Tého, vlastne či kto? festival, kde na horách sa cez deň lyžuje, sú tam rôzne apresky bary, hrajú tam Hádam, že svetlé hej, a musí večer sa to postavia spýtať jeho do dole piče asi. v alpskom, francúzskom horskom mestečku. Asi, hej. Veľký stage. Spraviť sme tam išli 4 Mama? autom 18 hodín, to bola jedna z najnáročnejších ciest ever. Anička sedela za Nepicu, mnou so mama. sluchatkami, písala si do Ne, tabletu, to sestra, sme ešte ty moc nekomunikovali. To bolo také, že Enče, hamblivé ty z mojej halus. strany. Možno tak nevyzerám, ale som dosť hamblivý človek. Ale Mi to pripomína Vice Součet. Som streamoval na Kikune a jedinkrát mi dal Vice Race, no kokos, skoro 600 ľudí. Dobre, akože nejak, neviem koľko, 10 follows, no a akože bolo to isté. večer, keď sme... Ale Došli sme mega tam niekedy cením. o 3:00 v noci a išli sme spať a na druhý deň sme sa tak oťukávali, pozreli sme si to mestečko a večer bola prvá party a tam sme išli iba dvaja a dali sme si varené víno, kecali sme tam, tancovali sme pod stageom a ja som dostal nápad, že prečo by sme ako influenceri nešli na stage? Bol tam Necka, jeden z mojich obľúbených DJov a hovorím si, že oveľa lepší content bude, keď tam vylezeme a spravíme niečo priamo od DJ-ského Spýtam sa pultu. si, aké dokonné video. Milujem DJovanie a produkciu hudobnú. A tak som došiel za organizátormi a spýtal sa ich, že či nás tam nepustia. Oni povedali, že nie. Tak som povedal, nech zavolajú manažéra a došiel manažér. V živote som to predtým neurobil, ale ukázal som im Instagram a povedal som, že som tu pracovne a že reprezentujem samotný festival. Tak nás pustili na stage, s Aničkou sme sa tam vytancovali a ten večer sme sa nejak dali do rečí a trošku aj dokopy. Do A reči. už sú to 2 roky vlastne, no. Teraz sme mali výročie a znova sme išli na ten festival, aby sme si to pripomenuli a oslavili tam. Pôjdeš do recastu s Dušanom? Keď ma pozve, tak áno. Ku mne sa dostalo, že ma už pozval, ale pritom sa to ku mne nedostalo. Čo teraz robíš? Hobby alebo práca? Priznám sa, že v tom období, čo som netočil na YouTube, som sa hral dosť hry aj pre seba. A bolo to strašne príjemné, pretože keď točíte na YouTube a komentujete tú hru, je to super zážitok a baví ma to s vami zdieľať, ale je to niečo úplne iné, ako keď to hráte pre seba. Hej, no, Je to chápem. taký sebecký, uspokojivý pocit, že som tu iba ja, som do toho vnorený a nemusím to komentovať, takže je to úplne relax. Takže som si znova prešiel Witchera 3, to mám prejdené 3-krát. S priateľkou som trávil veľa času, asi to najviac, že som v tom vzťahu veľmi happy, tak sme boli jak taký jednobunkový organizmus, ktorý keď robili čokoľvek spolu, tak nám to vyhovovalo, či už to bol šport, prechádzky, či už sme len doma chillovali. Bude ešte niekedy video so Selasim? Nevylučujem to. Minimálne by som ho mohol pozvať do talk show na byte. Čo sa stalo medzi tebou a Selasim? Úprimne, neviem. Bola to situácia, kedy tie vzťahy na slovenskej YouTube scéne boli napiaté a vtedy som aj cítil také nejaké vyhorenie alebo to, že sa necítim komfortne s natáčaním a vydávaním videí pravidelne popri kolegoch. A vtedy som čakal také nejaké podržanie alebo že ma nechajú hľadať sa. Vtedy som začal rozmýšľať nad tým, že sa budem venovať tej režii a tak a prestal som točiť tak aktívne. A stretol som sa s inou reakciou od kolegov, skôr s popichovaním, alebo tú dobu boli nejaké parties vo Vidadu Space a tak. A došli sme tam z Lucy a skôr to boli také nepríjemné zazeračky, alebo takéto to ego, takéto self-empowerment, že každý by chcel byť nejak v tej pozícii, alebo možno som mal šťastie na dobré spolupráce. Ja si myslím, že to bolo aj prácou, alebo tými dosahmi tú dobu. A bolo tam také proste dusno na scéne a aj vtedy som nebol tak vyspelý, ako aj dneska som nevyspelý, ale že dneska už na to možno viem reagovať lepšie, oni si to vtedy vysvetlili zle. A vznikli tam nejaké konflikty proste. Nazval by som to dusnom a zbytočne sa pokazili vzťahy, ktoré nemuseli byť pokazané. S niekým sa to dá napraviť, napríklad s Dušanom sme boli už XY rokov dozadu na pive, lebo sme spolu mali office, potom sme spolu už nekomunikovali nejaký čas a je to v pohode. Dušan sa posunul ďalej, ja som sa posunul ďalej, teraz sme spolu známi.
Keby sme sa stretali pravidelne, povedal by som kamaráti, ale sme skôr známi a asi jediné riešenie je spolu skočiť na dobre vychladenú Plzeň a vyrozprávať si to, no. Slážo, povedal som to. That's the key. Myslím, že si máme čo povedať a z mojej strany tam for sure není akože For sure. žiadne zahorknutie alebo urazenosť alebo nič. Bavíte sa s Explom? Tiež by som to nazval skôr známym ako kamarátom, pretože sa nestretáme pravidelne, ale sledujeme jeho výstupy, on kúka, čo ja robím, občas si napíšeme. Raz za 2 mesiace sa stretneme, fandím jeho premene, ako sa vyminul. Fakt On si čo robí myslím, teraz? že našiel sám seba ako človeka a vidno, že žiari teraz, že má svoje spokojné obdobie. To ma teší. Iná reakcia, coming soon, kúkaj. Ale hej, Prečo si sorry. odišiel zo Slovenska do Prahy? To chcem rozbrať u seba vo vlogu, Alebo nie, mi šibe. Toto som nahral teraz. krátkosti Kúkni na som sa to, na cítil, že kanál. tá Bratislava je mi nejakým spôsobom malá. Necítil som slobodu a motiváciu, inšpiráciu roztiahnuť krídla. Aj tie reakcie ľudí na verejnosti, prišlo mi to, že to je taká vesničková, stredisková, že také to je dusno na tej scéne, každý sa tu s každým pozná. Potreboval som vypadnúť a tá Praha mi príde osobne ako druhý domov. Nechcel som robiť hneď posun Berlín, alebo kedysi som chcel ísť do New Yorku, aj som sa hlásil na vysokú školu. Tá Praha, ja som tam chodil aj tak pravidelne pracovne každý druhý víkend a mám tam kopu kamarátov, známych, kolegov. Sú tam všetky marketingové oddelenia, čiže keď sa venujem produkcii, mám to oveľa bližšie ku zdroju. Oveľa ľahšie dohodnem biznis osobne, ako cez nejaký videohovor, cez Microsoft Teams. Je to krásne mesto s históriou, s nádychom a pochádza odtiaľ moja babička, ja som na štvrť Čech, takže aj tak cítim taký návrat. Na štvrček, ha? Bonusovú verziu pre No nič, predplatiteľov ideme do Refresher Čech. Plus nájdeš na našom webe. Link je v popise. Kokos, ja som videl túto reakciu. Ak vyjde nový Outlast, spraví z neho videa, just Oh, like the môj- cool times. Aké bolo môj hrať bože, ja pre som... nás? Pozor, zítra! Reality show by si chcel ešte ísť. Išiel by som do reality show. Aký Ja máš si to názor na Pozor pamätám, zítra? kokos. Vadil ti niekedy No to tento bešibe. mím, kedy ti prestal? To Vadil mi bešibe. len biznisovo, úprimne, pretože... Ďakujem vám. To je halus Môj vízov? drahý. A Že on to zrovna aj povedal, spomenul, chápeš to? To je čo za halus? keď sa niekto venuje herectvu alebo produkciám a mal by záujem na nejakom projekte spolupracovať, tak mi napíšte na mail gogohľadateam@gmail.com, to stále existuje. Mal som tam 5000 mailov, prebral som sa cez to. Ty nemůžeš jakoby do Prahy Veľa raz. z toho bolo Tady je iba rusofily, také, jakoby nebereme. Čau, Aha. poďme von. Takže to prosím Ja nie, vlastne zabudol. máte seriózny zájem, ale vybral som si tam A nejaké keď maily, prispiem na zbierku rozkategorizoval tank, som tak to. budem kámoš, nie? A keď bude nejaký projekt, keď sa Vyšlo. to hodí, tak siahnem do tohto šano. OK, no som si uvedomil, že som na toto reagoval. Akože nie je to veľký problém, jednoducho to nahral iný channel, tak som nevidel, že som na to kúkal. No, bolo mi to také povedomé a ten týpek 200 eur, hej, ale hej, tak mal to takú noviejšiu reakciu. Dúfam, že sa mi to stalo prvýkrát a tak originál v popisku a vďaka za zhlédnutie a čau.